Čo je toto, si noob, mon ok? Ako môžete len tak povedať, že som noob? OK, berem späť. Moje momentálne poslanie je teraz zobrať všetky žesty do stredu a vyhrať celú hru. OK, daj, tu je čestá. OK, čau, maj sa. Čo ti bije, tak ty si dobrý, Andrej. Nechaj ma na pokoji. Nestrieľaj po mne, poď bojovať. OK, no tak ty si akože dobrý šéf. Čau, ahoj, ahoj, dám ťa aj po ušnom. Ahoj, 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 čau, čau, maj sa. Ako to, že žiješ? Ako to, že žiješ? Chod dole, chod dole. Áno, vyhral som. Ha, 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 vtipne. OK. Ono ho to nezabilo. Dobre, OK. Bum, ahoj. Bum, ahoj, ahoj, bum. Áno, si mŕtvý, prosím, áno, wow. Čo? Ahoj, ahoj. Kamo, creeper, funguj, funguj, hej! To... Nie, prosím. Nope. Prosím, nie! Wow, vítame vás. Čus. Ideme 2v2. Čože? Máme to automaticky prehrané, čiže ako je to v prdeli. Abo nie. Hej! To bolo čo? Dareos, už hráme, ty si lagnutý. A ja sem tam lagnutý. Počúvaj, Dareos, akože to už nie je sranda. A jo, už sem... Wow, wow. Padol z voj... Čau. Padol z vojdu? Jo, kámo, easy win, ani ty si nemusel nič robiť. Kámo, pozri sa na ten skin, však to je kido as fuck. Ten si nemenil skin od 2011, ja som si vtedy kupoval Minecraft, keď také skiny boli v mode. To je pevne retardovat. Ja sa nikdy nepoučím. Ja si som ich dal drevom. Tak som si zahral. Okej, dobré, tak tento typek je totálne mŕtvý, úplne bro! On je úplne slabý, vole, akorát, že on má takový internet, že ty vole, dá prostě dozadu, když ho jitnu dopředu. No tak, on sa sám zapalil vlastnú hlavu, však on sám uhorí, pozri, preskočil vlastnú hlavu. Ja mám pocit, že ten luk to je střídu úplne inak, než by měl kam. Oni hrajú Archer Kid alebo Build Battle. Nie, ja som pohľadil. Ale neviem, jo! Hej, hej, co tam stavíš, ty vole? Nie, nie! Pozri sa na ňa. On sa nevie dostať z vás. Daj ten ešter proste, čo na neho. No ty si Iron Man, čo je? Ja som král, vole. Však oni sa podpaľujú sami, pozri sa. Hej, on mi ukradol moju lavu. Daj mi moju lavu. 3 srdiečka, more. Jak ho by nikto. Ale do prdele, však okej, už sa neprídne, odpájajte boha, už tu zostane a už nikde nechuch. Máme asasína a fuckboya v týme, wow, to dopadne. Wow, ja som sa dostal ku ním. Nie! Zabíj, prosím, zabíj ho, prosím, makaj! A 5 srdíko, nie! What the fuck? Co to je za rok, kámo? Fuj! To čo je za fuj? Kámo, ty už si kde napred? Nie, Bro! Jo! On poskopal teammatea! Zabil, prosím. Hej, on stojí na misi a kliká, to je nejaký Jirka Král, nebo nie. Ešte mohle couvať, no, a měl tam stěnu. A bol by to úplne přijde. More, my máme Strosko Nadza v týme, pozeraj. Ty vole, ten tady, kámo, ten jak si dlouho nehol, ten má to na hlavě co na nohách. Here come that bullshit, what up, here come that bullshit, what up. To je Strosko tam po druhý. Prečo som tu? Som tu už asi štvrtýkrát, ale furt neviem, čo je toto. Hej, more! Hahaha, ničím ti stenu, El. Prestaň! Nie, Moon, vážne sa ti ospravedlňujem, už to v živote neurobím, prosím, odpusť mi. Ale teraz seriózne, zistila som, že môj kanál prekonal toto super číslo a ďakujem tým 102 699 ľuďom, čo neskapu do rana. OK, tak teraz 102 700 s tým, čo neskapu do rana. OK, tak teraz 102 701, čo neskapu do rana. Hej, more, kopačku, prečo to ide dole, vyškrabem ba, OK, už pohode. Haha, vy ste si fakt mysleli, že vám poďakujem, jokes. Chcela by som sa vám len nečakane nepoďakovať za toto, lebo ani neviem, čo to je a vôbec mi to k životu není treba, takže len vám dávam vedieť, že lololol to vážne, ale OK, netrápi ma to ani moc, dajte odber len tak, lebo skápete do rana, čau.